Čelia, Derek a vítajte od ďalšieho videa po tak dlhej dobe. Áno, omlúvame sa, lebo mali sme niečo a je tu so mnou Samo, Čau. Boky, Čau. Kilo. A máme tu na ochutnanie Fizzy Drink, Ultra Boris, Tari Drink, Iced Tea, takú malú Dubaj čokoládu, ja neviem čo to je. Potom tu máme kyselé guľky, ja neviem čo to, ale volá sa to Smoke Balls, vidíte. Potom tu máme zase niečo kyselé, Toxic Buster, toto. A potom tu máme Doritos, áno, je to z príchutí Barbecue Style Flour. Napríklad, či si to robíte. Potom tu máme Pringles, také malé. A pri chuti smotana a cibuľa. A máme tu Chio Tortillas. Viete. A je to nacho cheese. Takže, čo sprvom začneme? Ako sprvom začneme s Fizzy Drinkem a je to Ultra Boris. No, ľudia, poviem vám, že tá pacha je ako energetiak. Áno. Veľmi. Môžeš. Tak, ako prvé začne Samo. Ako to je chuť? Trochu kyslé, ale dobre. Dobre, teraz idem ja. Ľudia, Fizzy Drink Ultra Boris je fakt dobré, chutné. Kýdo. Ako to je? Dobre. Áno. Boky? Ako energetický. No, energetický, Ale kyselý. Ale je dobre, no. je dobré. Potom tu máme ďalší drink a je to už starý drink. Toto som už pil, už viem ako to chutná. Tu máme kód na Fizzy Drink, čo môžeme tu dole asi. Tu dole. Tak, máme tu starý drink. Vystrelilo to? Joj. Môžeš? Je to ako, Jak citróna. no citrón a čaj. Ako Hej, malinovka. Ako obyčajná malinovka, no ako ten Sixo. Ochutnaj. Jak čaj. Čaj. Jak Je to úplne isté, ako som to ochutnal ja sám. Môžeš? Je to dobré. Boky? Nie je až také chutné. Áno. Je to Fizzy Drink je dobrý. A Fizzy Drink, no. Je lepší. Máme tu, neviem čo to je, či je to Dubai Chocolate, alebo niečo iné. Nie. Ale ideme to otvárať, ale keď chcete vidieť, ako to vyzerá a keď niekto viete, tak môžete to napísať dole v komentároch. A hlavne dajte odber a Aj like. like. Máme tu dva také kruhy. A hej. Ale vypadá to ako... Nie. Na obalu to vypadá ako margotka. Ona to ako... A tá čokoláda čo s hokejom, čo niečo. Je to. Ja neviem. No. Sú tu... Pomále. Ľudia, vyzerajú a nejako takto. Môžeš začať. No ešte je na tom obal. Wow. Daj to sem, to potom vyhodíme. Dobrý. Dobrý. Ľudia. Wow. Wow, ľudia. To je veľmi dobre. Veľmi.
A tam sú aj orechy. Áno. Hej. Ňamka. Ľudia, je to vážne dobre, veľmi. Výborné. Tak. A teraz z dobrého ideme na kyselosť. Tak. Ja sa bojím. Aj vy? Ja nie. Ja len trochu kyslé. Ľudia, ako ste videli prvú ochutnávku, tak tam sme mali tiež nejaké tie guľky, ale to neboli kyslé, boli to rôzne príchute. Hej. Pomaly. No, pomaly. No. Pomaly. Všetci si zoberte jeden, ako chcete farbu. Ja si napríklad zoberiem Červenú. zelená, Či žltá. žltá. Ja neviem. Oranžovať to. Tak. Dino, čo robíš? Rýchlo, rýchlejšie. Je to modré. Tak, môžeme. Moje nie je kyselé. Nie až veľmi kyslé. Ale Je sú to jak tak. kamene. Áno. Nič kyslé. Nie. Čo to má byť? Hej, to kyslé nie je. To spadlo. Počkajte. Ale tu je napísané, že kyslé je. Hej. Áno. Nie je ani kyslé. Ako tam. Tam je to na bok. Vôbec to nie je kyslé. Áno. Málo. Ale teraz. Teraz je kyslé. Toto asi bude kyslé, Nie, nevieme. nebude. No, Bude vidíme asi. kilo. Oni nesklamajú. Áno. Čo? Vidíte, ako tu je farba? Ľudia? Zelená. Nie. Zelená. Zelená taká. Ona to ako... Ja neviem. Čo? Je to veľmi lepkasté, ľudia. Môžeš No. začať. Môžeš. Je to veľmi kyslé. Nie, nie. Nič. Jak to ten Áno. guľge? Ľudia, čo to je? No, bolo je tu napísané, že je to kyslé. Pritom to kyslé nie je. Ako žuvačka. Áno. Ideme na to. Zapijem to fizzy drinkem. A ja som... Tady. Ďakujem, Dek. Nie, za čo? Ďakujem. No. Máme tu na... Čo? Pomaly. Čo? To mi povedal, Tak ľudia, sme tu späť. Máme tu Pringles, také malé, ako som povedal, sú tu. Tie prichutí je to... Pomaly. Nie. Jak sa to povie? Cibuľa a smotana. No. Tak čo? No. Pop. Tady je ten. No, okolo. Voňa. Počkať. Voňať. Voňa to veľmi dobre. Veľmi. Ako pizza. Voňaj. Ja chcem spať. Môžeš si jeden zobrať. Pardon. Dobre. Dobrý. Veľmi dobrý. Ľudia. Je to veľmi dobré.
Zoberte si ešte. Ľudia, toto je veľmi chutné pri nej. Sú výborné, ľudia. Čakajte, o chvíľu sa vrátim. Ľudia, už sme späť. Zjedol som to. Keď chcete, môžete si ešte zobrať. Je to veľmi chutné, ľudia, veľmi. Ďakujem. No a dáme stranou. Okay. Tak, máme tu Doritos. To sú ďalšie čipsy. Vidíte? Môžeme to ísť otvoriť. Jak vonia? No, tie voňali lepšie. Ako... Že peklo masné. Jak meso. To sú lepšie, nie? Hej, Jak meso, no. No. Ochutnáme to. Pozrite, jak vyzerá. Dobré. ľudia, Dobré. je to veľmi dobré. Áno. Ľudia. Ľudia, vyskúšame. Jeden. Naozaj. Máme tu. Pozrite, jaký krásny. Ešte je? Pozrite. Ale ako som povedal, toto je lepšie ako tento Doritos. No určite. Dáme to na bok. Ochutnajú od... Ako znova som. Teraz sa tu dajeme a ideme na poslednú vec. Wykajúce. A to vykajúce. Vynikajúce. Vykajúce ľudia. A som zjadol, a niečo tam aj čili. Aj čili. Ja neviem. Trochu čili. Pozrite, čo tu je meso, cibuľa. Učil si 3. Vôbec málo majse. Daj. Tak ľudia, Môžeš mi... zapijem to tady drinkom. Tak, ideme na posledný. ideme na poslednú vec. A je to Chio Tortillas. To sú veľmi veľké čipsy. Nevieme, ako to všetci. 9,50 sme za nich dali. No. Za fizzy drink a tady kde sme koľko dali? Euro 70. Hej. Euro 50. Euro 75. Hej. Pomýlil som sa, prichádzte. Nevonia to veľmi dobre. Jak sír. Toto je dobrejšie vonia ako toto. Áno. Zoberte. Jak Doritos. Áno. Ako? Jak sír. Trochu, no. Čo je lepšie? Doritos alebo Chio Tortillas?
Neviem ešte. Asi Doritos. Doritos, ľudia. Doritos je o koľko lepšie ako toto. Ale toto je už veľmi dobré. Pringles. Ďakujúce. Ľudia, tu sa nedá jesť. Je to veľmi cíti ten sír. Toto sú vynikajúce. Pringles. Čakajte ľudia, ochutnal som Cheeto tortillas a vyšlo mi, že sú lepšie Doritos ako toto. Ochutnáme tak, Derek. Zober si aj toto. A dva. To som jedol teraz. Ale nie aj toto, aj toto. Tak. Tak, pozri. Doritos aj semienčí. Takto. Pozrite. Ľudia. Máš si pravdu. Keď dáš Poď, prvý... toto je dva. Veľmi dobré už. Vynikajúce. Veľmi. Veľmi. Ľudia. Nejaká. Sú veľmi chutné ľudia, veľmi. Tak. Už sme asi na konci videa. Počkajte, počkáme na sama. A na Kido, aj na Bokyho. Aj na mňa. Vynikajúce. Niečo mi nechutnalo. Toto. Toto ti nechutná? Či nie, toto ako sa povie. Toto nechutná veľmi. Hej, to je veľmi ako sír. Ale jedna vec. Bolo tam napísané, že je kyslé, ale neviem. Hej. Toto je dva, nie? Klamali nám. Tak, ľudia. Toto je. Tak ľudia, už sme na konci videa, takže dúfam, že na tohle video páčilo, pokiaľ dajte odber, like a natlačte to horečku. A počkajte, ja vám ešte ukážem, čo nám ešte zbylo, ľudia. Aký bordel sa nám tu urobil. Ľudia, vidíte? Dobre. Veľký bordel sa nám tu uskutočnil. Tak. Počkajte. Uchutili sme už všetko, nie? Hej. Tak, čaute, ľudia. Čaute. Hej. Čo? Hlavne dajte odber, like a na to trošku zvoničku. Áno, pravda, ľudia. A ľudia, teraz videá nevychádzali tak veľmi... Dobre. Hej, lebo sme mali niečo, hej. No tak, a teraz to bude trošku iné. A už budú videá skôršie. Čaute.